prišli, tak pri mne už sedí Marek. My sme si tu takto zasadli za tieto bohaté stoly, štedré. Prosím ťa, ako si ty na tom? Ja som už tvojich bratov vyspovedala. Ako si na tom s jedlom, s tvojou figúrou, líniou? Vieš čo, momentálne mám takú menšiu dietu, lebo som to prehnal trošku na Silvestra s tým jedlom. Takže teraz si dávam pozor, ale nebraním sa, som taký mäsový typ, dá sa povedať. Výborne. Začal nám nový rok, nové koncerty, nové možnosti, príležitosti. Si aj ty taký typ, že možno si dávaš nejaký na nový rok predsavzatia? Vieš čo, niekedy, keď mám byť úprimný, som si dával tie predsavzatia, ale nikdy to nejako nefungovalo, tak som prestal. Takže už žiadne nejaké predsavzatia, ale snažím sa byť dobrý, také nejaké predsavzatia také menšie, jednoduchšie, ktoré sa pokúšam splniť, ale mal som nejaké väčšie predsavzatia, ktoré nefungovali, takže som to nechal len na také maličké, takže si nedávam nejaké špeciálne. Aké plány majú Kolárovci v tomto novom roku? Tak teraz vlastne máme veľký pilotný projekt Kolárovci a Desmod, vlastne aj ty si s nami dneska v Brezne a Vlastička Mudríková, takže to je nejaký teraz novoročný prvý nejaký veľký pilotný projekt. Zajtra máme Poprad, potom končíme v Bardejove. Čiže to je teraz taký najväčší projekt v januári a ďalej máme nejaké pripravené amfiteátre v lete, takže sa na to veľmi tešíme a pomedzi toho sa snažíme ešte niečo cvičiť a pripravovať nejaké nové piesne. Je to náročné, ale snažíme sa, aby sme to všetko stihli nejak pripraviť. Výborne. Máš možno taký nejaký špeciálny koncert, na ktorý sa v tomto roku tešíš, alebo že čo je také možno vaše obľúbené? Myslím si, že asi pre vás je také veľmi najbližšie, možno asi aj to stretnutie Goraľov, ale nechcem hovoriť za teba. Áno, dá sa povedať, že to stretnutie Goraľov je taká srdcovka, na to sa všetci veľmi tešíme, ale vravím, máme tam ešte amfiteátry pripravené v Mijave, v Terchovej, potom je tam, tuším, aj Detva, takže naozaj tých projektov je viac, ale taká srdcovka je určite to stretnutie Goraľov. Tvoja najobľúbenejšia pieseň od Kolárovcov? Mám ťa rád. Tak výborne, tak si poďme hrať.